Zdravím všetkých. Momentálne sa nachádzam na Sardínii, konkrétne za mňou je mesto Cagliari. A kto by chcel, som tu vlastne tretíkrát na Sardínii a kto by chcel, tak nejaké poznatky. Takže ja sem chodím vždycky v júni. Bohužiaľ od tých covidových časov sa to tak zmenilo. Jednoducho, že letenky sú lacné a jednoducho ľudia cestujú a už v júni vlastne je to tu ako kvázi kebyže ako preplnené, hej, že už nemôžem napríklad zaparkovať na pláži, kde by som chcel, lebo tá pláž je proste plná aut a nemám kde parkovať. Takže to treba riešiť tak, že buď ísť ráno alebo po obede. No čo sa týka Sardínie, tak ja to mám tak, že je to aj kopcová krajina, pekné pláže, takže to mám riešené, že ja si tiež vybehnem niekde na nejakú turistiku, na nejakú peknú pláž a manželka a deti tiež idú na takú dostupnejšiu pláž, ktoré majú vlastne pekné azurové more a voda je tu naozaj čistá a vlastne aj plítka, takže decka sa tu môžu v tom mori aj vyhrať, takže preto mám obľúbenú tú Sardíniu a vlastne aj preto, že tých pláží tu je veľa pekných. To není, že na nejakých ostrovoch 2-3 pláže. Tu fakt akože na každom kúsku je nejaká pekná pláž. Len hovorím, problém je, že v júli a v auguste by som vôbec nedoporučoval vôbec ísť sem, lebo je to tu tak preplnené a tým pádom vám to ako kází zážitok. Ideálne je takto jún, ale aj jún je už plný, alebo september. Ale už tiež sa vyberá zaparkovné na plážach a podobné veci, ale tie ceny sú ešte ako tak únosné. No ale kto chce, jak ja napríklad, že by som radšej len turistikoval, že nechodil na pláži, tak určite odporúčam sem ísť niekedy aj v apríli alebo aj na jeseň a poturistikovať si tie najkrajšie veci, napríklad to pobrožie Ortisej sa mi páčilo, že vlastne Olbia, to je tá východná strana. Ale vlastne všetky. Ja som bol aj v Algere a Olbie, teraz som v Cagliari a všetko tu je pekné, takže ja by som radšej tak volil, že normálne turistiku a mimo sezónu, lebo tedy sa ani neplatí napríklad, alebo sú tie ceny oveľa nižšie ako teraz a hlavne tých ľudí nie je toľko. Už jún a naozaj je to tu už kvázi skoro plné, takže tak. Nejako vypadá rada na parkovanie na parkovisko, takže čakáme tu 10 minút už, aby sme zaparkovali a to ešte není sezóna, za nami auta, chalani, na to sa čaká, takže neviem si predstaviť, ako to je v sezóne. Hovorím, nie je sezóna, tu máme radu do reštaurácie, takže nemôžeš si sadnúť, ale musíš čakať, kým ťa usadia, ak vôbec. Toto je tretia, čo skúšame, dve boli plné. Nejaké ďalšie informácie. Vlastne bez auta vôbec neodporúčam, ak chcete naozaj vidieť tie pekné veci a podobne, tak určite zobrať si auto. Ak je to len na 5 dní alebo tak sa oplatí požičať si v autopožičovniach, ak je to viac, ale podľa mňa sa tiež neoplatilo zaplatiť zo Slovenska tie diaľničné známky a tie talianske diaľnice plus trajekt, takže to sa neoplatí. Radšej lietadlom, si tu chvíľu a podľa mňa mimo sezónu za 150 € na týždeň nájdete auto. A čo sa týka pláži, napríklad ja to robím tak, keď túto pláž vyhľadávam cez Google Maps a ja si pozriem vlastne náhľad zo satelitov, respektíve z lietadla a pozriem, že kde je pekná voda a tam si vlastne pozriem potom recenziu na tú pláž a keď je dobrá, tak sa vidíme. Tu je troška viac ľudí, lebo to kúsok od parkoviska, hej, takže ideálne čo najďalej od parkoviska, tým menej ľudí, hej, ale zase na druhej strane proste ten turizmus je už v takej fáze, že tie zátoky sú plné aj tých člnov, čo sa požičiavajú, takže keď prídete, nie ste tam sami, proste sú tam nejaké člny a podobne, takže tak. A ideálne vlastne ja sa vyhýbam mestským plážam, to vôbec nechodím a radšej si takto nájdem na takúto pláž a ideme autom sem, je tu väčší kľud.
Niektoré pláže majú aj požičanie slnečníkov, táto napríklad nemá, alebo majú bufety, no, takže je to na každom z vás. A ešte ohľadne autopožičovne, tak ja mám takú vlastne svoju obľúbenú, už tretíkrát som s ňou cez Lock Auto. Proste nejaké škrabance menšie do 5 cm neriešia, ceny majú dobré, treba napríklad si odoberať alebo ich stránku, po prípade sa pozrieť niekde, lebo väčšia majú, sú tam ceny, ale zväčša majú na tej ceny ešte nejaké 10 alebo 15% zľavy. Takže tak. A ešte čím bližšie k moru, tým drahšie tie apartmány alebo hotely. Takže keď už máte auto, tak ja by som proste išiel niekde bývať troška ďalej od mora. Je tam aj väčší kľud a potom vlastne takto cestovať k plážam. A čo sa týka reštaurácií, tak vždy si pozrieť reštaurácie, lepšie si pozrieť tie, ktoré majú od 4,5 až 4,7. Ak sú nižšie hodnotenie, tak by som tam nechodil. Takže rekapitulácia, že ak chcete ísť, vyhýbajte sa júl, august. Kto chce s rodinou a takže ešte plávať v mori, tak júl alebo september. A kto chce za lacnejšie a pozrieť také pekné miesta bez ľudí, tak vlastne apríl, máj alebo október, november sú ideálne miesta na turistiku. A ja si myslím, že aj v tom máji, že by sa dalo aj okúpať, aj v tom októbri. Hlavne v októbri, že to more je ešte teplé a vlastne už kvázi bude len málo ľudí, ale ten cestovný ruch je tak na takej úrovni, že tie pláže sa aj ničia, aj sa musia chrániť, ale hlavne to, že všetko je spoplatnené. A v cez sezónu sa ešte o to spoplatnené sa ešte aj bijete, takže pozor na to a toto sú moje odporúčania.